Voľby cez internet určite nie sú jednoduchý proces na realizáciu. Bude to vyžadovať zváženie rôznych legislatívnych, organizačných, technických záležitostí. Som v tomto zmysle optimistický, pretože pred 20 rokmi nikto z nás netušil, že budeme môcť z počítača posielať peniaze do celého sveta. Pred 10 rokmi mnohí spochybňovali bezpečnosť internetového bankingu, internet bankingu. Dnes málo kto z nás chodí do banky s papierovým prevodným príkazom. Čiže toto sa určite jedného dňa zmení. Otázka je, kedy. Túto konferenciu sme zorganizovali preto, aby sme zavolali odborníkov z celého sveta, aby sa k danej problematike vyjadrili, aby táto celospoločenská diskusia začala názormi ľudí, ktorí sa problematike orientujú a aby sme sa poučili, ako to urobili inde. Počuli sme dnes príklady z Estónska, zo Švajčiarska, z Nórska, z Ameriky. V týchto krajinách to dobre funguje. Dokonca tu bol jeden účastník, ktorý sa skoro každého pýtal, či zažil nejaký internetový podvod vo voľbách. Nikto o žiadnom takomto podvode nevedel. Čiže tento proces, elektronické voľby alebo voľby cez internet sú realizovateľné. Je teraz len na nás, ako to ďalej budeme aplikovať. Ako sa vám páči, alebo čo si myslíte o riešení toho slovenského kandidáta alebo toho nejakého slovenskej spoločnosti, ktorá sa prezentovala? Je to veľmi zaujímavé riešenie. Na rozdiel od tých ostatných riešení skutočne ponúkol konkrétny príklad a konkrétnu aplikáciu, ako by sa to dalo robiť. Ja som sám vedecký pracovník a veľmi dobre viem, že od nejakých teórií po konečné riešenie býva veľmi dlhá cesta. A oni túto cestu prekonali. Isté, že aj tam treba zvážiť, ako je to s bezpečnosťou, či je to kompatibilné s našim právom, ale tento nápad sa mi veľmi páči a páči sa mi aj preto, že tento systém, ktorý môžeme voliť cez internet, sa dá využiť aj pri úplne iných službách, napríklad pri bankových službách, pri internet shoppingu a tak ďalej. Čiže určite to prispieje k popularite volieb, lebo keď používam ten istý systém vo viacerých aplikáciách alebo vo viacerých situáciách, tak som s tým systémom zoznámený, spriateľený a potom mám väčšiu dôveru aj pre voľby cez internet. Čo si myslíte o estónskom riešení, ktorý majú na jednej kartičke v podstate skoro celý svoj? Je to zaujímavé riešenie, je to jedno z možných riešení. U nás sa tiež, myslím, pripravuje, tak je to elektronický občiansky preukaz. Úžasne to zjednodušuje celý život, alebo život aj z komunikácií s úradmi. Neviem, do akej miery sa to u nás podarí dosiahnuť, ale určite to moderný a super systém.